Osídľovanie Slovákov v Banáte sa začalo, keď v Báčke a Srieme už bolo niekoľko slovenských osád. Tak napríklad do Petrovca Slováci prišli roku 1745, do Hložian roku 1756, do Starej Pazovy v roku 1770, do Kysáča roku 1773. Prví Slováci do slovenského Aradáča prišli roku 1786. Zo zmluvy uzavretej medzi prisťahovalcami a elimírskym panstvom sa dozvedáme, že slovenský Aradáč zakladalo 130 rodín, z Novohradskej stolice 47 rodín a zo Zvonenskej stolice 11 rodín. Za prvé 3 roky do Aradáča prišlo 185 slovenských rodín, čiže 205 manželských párov a 923 osôb. 20. februára roku 1789 v Aradáči žilo 841 Slovákov. Keď v roku 1786 prišli na elimírske panstvo Izáka Kiša, Slováci si založili neďaleko tejto osady svoju osadu. Osady na rozlíšenie volali Horný a Dolný Arad, slovenský a srbský Aradáč. Slováci bývali v Hornom Aradáči, Srbi v Dolnom. Obidve dediny delil iba úzky pás chotára, ktorý sa však rozširovaním obcí, najmä slovenského Aradáča, postupne celkom zastaval a už medzi dvoma svetovými vojnami sa obidve obce spojili aj ulicami. Po prvých rokoch zakladania obce a života Aradáč sa veľmi rýchlo organizoval ako dedinský kolektív. V prvom roku jestvovania obce mali notára, bol ním Michal Zamec. Prvým farárom bol Pavel Kováč a prvým učiteľom už od jesene 1786 Adam Straka, inak kožušník a nie učiteľ z povolania. Potom prišiel Jan Krupica. V roku 1791 Aradáč bol najzaľudnenejšou slovenskou dedinou v Banáte, mal 878 obyvateľov. Druhým farárom bol Ján Rakovic z Modry, potom Michal Bosý, tiež zo Slovenska. Potom prišli Abafijovci, ktorí zanechali hlboké stopy v celkovom živote Aradáča. Daniel Abafi prišiel sem z Padiny roku 1822 a farárom bol až do smrti roku 1855. Po ňom prišiel jeho syn, vtedajší známy kultúrny a verejný pracovník Leopold Abafi, ktorý tu tiež pôsobil až do smrti 1883. Aradáč je dodnes na svojom pôvodnom mieste. Pred príchodom Slovákov tam bola srbská osada, ktorá sa už v prvej polovici 14. storočia uvádza ako Arad, Arady a začiatkom 18. storočia ako Aratac.